Ako to myslíte? Pozvite pánov skrátka na obed. Dobrotami od Berbel budú nadšení. Ozaj? A to by už bola polovica úspechu. Ten projekt za to stojí. Verím, že budeme dobrý tím. Do zajtra si to rozmyslím, sľubujem. Tak prečo to nevyskúšate? Premyslite si jeden koncept na našu prezentáciu. Možno aj ovplyvní vaše rozhodnutie. Dúfam pozitívne. Mám prácu. Na dnes už nie. Ale ja... Žiadne odvrávanie. Dobre. Aké to asi je, byť slepým? Ja som bola vlastne po celý čas slepá. Čo sa Olivera týka, nevidela som. Nadpis. Manželstvo Effy nemohlo klapať. Chceš počuť viac? Áno, určite. Prečo nemohlo klapať? Effy mala 17. A je smiešný šašo Barón, ten bol starší o viac ako 20 rokov. No poď, prečítaj mi svoj referát, som samé ucho. Nie, nechce sa mi. Každý jeden predmet je celkom na nič. Dcerka moja, čo je toto za postoj? Len nech ťa nepočuje otec. Budem sa ovládať. Ty si chodila rada do školy? Áno, celkom rada. Bol nejaký predmet, ktorý si nenávidela? Latinčinu. Z nej som mala vždy petorku. Ty si mala pečky? Nie peťky, petorku z latinčiny. Prečo si vybrala latinčinu? Musela som. Ako musela? No, otec tak rozhodol a už sa o tom nediskutovalo. Ale ja nerobím vždy všetko, čo musím. Áno, lebo máš veľké šťastie, že máš takú mamu, ako som ja. Mám sa vlastne celkom dobre. Pozri sa. DVDčko. Effy Prístová. Celkom dobre spracované. Nemám slov. Nebol to dobrý nápad? Nechcela by si to večer pozrieť so mnou? Ak to chceš ty? Jasné. Príjemný večer pred vedňou. Spolu s pukancami a zmrzlinou. Ako správna rodina. Wellinghoffovci niekedy vedia byť aj poriadni čudáci. Máš pravdu. Čo by si povedala na to, keby sme prestali s tými rečami? Wellinghoffovci. Za to by bola petorka. Buď Gocovi trochu zhovievavejší. On to tak nemyslel. Niekedy sa ku mne správa, ako by som nebol jeho syn, ale protivník. Áno. Nie vždy sa mu podarí úspešne spojiť súkromie a obchody. Radšej už zmeňme tému. Nechcem ťa zaťažovať ešte aj našimi ťažkosťami. Aký si mala deň? Neodbočuj od témy. Teraz nemám chuť baviť sa o ockovi. Ste si takí podobní. Obaja ste tvrdohlaví. A keď sa zatnete, nič vami nepohne. Nezabúdaj, sme muži. Radšej mi porozprávaj o projekte s iniciatívou pre nevidiacich. Rozbieha sa to dobre. Klein a Laufenberg už súhlasili. A mám už aj asistentku. Asistentku? Chcem, aby bol projekt ozaj veľkolepý. Keď niečo robia Wellinghoffovci, robia to poriadne. A? Mám tu najlepšiu asistentku na svete. Kde si ju tak rýchlo zohnala? Pod lampou je najväčšia tma. Poznám ju? Bianka.
Bianka? Tá žena je trieda. Ako pomocnička v domácnosti je totálne nedocenená. Áno, isté. Študovala podnikové hospodárstvo. Už musí len odovzdať diplomovku. Áno, niečo sa mi marí. Je obdivuhodné, ako dokázala sklbiť štúdium a prácu. Pri mojom projekte sme na rovnakej vlnovej dĺžke. No, to ma teší. Ešte sa však trochu obávam. Ako to? Rozhodnúť sa má do zajtra. Dobre to dopadne. A kde vlastne je? Doma. Premýšľa nad prezentáciou nášho projektu. Vidíš, už hovorím náš projekt. Prepáč, mami, ale už budem musieť ísť. Tak náhle? Chcela som, aby si mi robil spoločnosť. Hej, aj som to chcel. Ale ešte mi niečo napadlo. A nepočká to? Bohužiaľ nie. Tak ahoj. Telacie medailóniky, tie by som si dala ja. Nie sú však pre vás. Škoda. Ale dnes mám o jedlo postarané. Ako to? Pozval ma Eddie. Na večeru? Áno, a ja som sa čudoval. Čomu to napadlo? Netuším. Myslím, že to bol len taký spontánny nápad. Eddie vôbec nie je spontánny. V poslednom čase sme sa jeden druhému odsudzili. Iste. Veď sa s Eddym vídate len každý deň. Myslím ako otec a syn. A preto vám teraz navarí. Áno. Uvidíme, čo z toho bude. No, možno sa v ňom skrýva kus špičkového kuchára. Prihorí mu aj voľské oko. Tešíte sa, čo? Áno, je to vidieť? A mesiačik na hnoji je proti vám šuvix. Po dlhom čase spoločný večer s Eddym. To už áno. Potom už ani tak nezáleží na jedle. Áno, pri toľkej radosti sa človek ochotne zmierí aj s nejakým tým hotovým jedlom. Myslíte, že Eddie servíruje hotové jedlo? Niektoré sú vraj celkom chutné. To hovoríte vy? Nechajte sa prekvapiť. Ruky preč! Inak budete síti skôr, než Eddie rozmrazí salámovú pizzu. Treba ju rozmraziť? Wow, super. Odkiaľ ich máš? Obdivovatelia sú všade. Takí, čo ti darujú šaty? Muži sú už takí. Ak chceš, dostaneš od nich všetko. To znie vypočítavo. Že to hovoríš ty? Prečo? Toto prišlo pre teba. Od Olivera. Odkiaľ to vieš? Oznámil mi to. Mobil. Aké originálne. Vezmi to. Prosím. Bianka? Chcem hovoriť s Biankou. Ale ona s tebou nie. Ja s ňou áno. Nie, zabudni na to. Sám si na vine. Opýtaj sa ho, čo chce. Čo vlastne chceš? Katy, daj mi Bianku, prosím. Nedá sa nič robiť, Zlatko. Tak jej povedz, že sa s ňou chcem stretnúť. O hodinu, pri ruinách. Budem čakať. Nič v zlom, Oli. A pekný večer. Takto s nimi musíš. No, teraz máš aspoň mobil. Čo teda chcel? No predsa stretnúť sa s tebou pri ruinách. Pri ruinách? O hodinu. Taká bezočivosť. No povedz. Môžeš mi požičať svoj make-up a rúž? Ešte niečo? Svoje šaty. When the world stands still and the moon turns pale, leaving just the wind to tell our tale. When the endless waves meet the empty sky, somewhere far beyond goodbye, will you remember me
Bianka, ja... Teraz nie. When this place we stand, these grains of sand have long been washed away. Will you remember how? Spomínaš si? Zapáčil sa ti v tom malom starožitníctve. Pred pár týždňami. Bolo to v to popoludne, keď si ma prinútila ísť s tebou do mesta. Neľutoval si. Bol to veľmi príjemný deň. Dokonca si so mnou zašla aj do technického múzea. A potom si ma vzal aj k malému Talianovi. Najprv technika, potom romantika. Na to popoludnie nikdy nezabudnem. Veľmi pekné. Ďakujem. Alexander, včera v noci mi s tebou bolo pekne. Kedy sme spolu naposledy spali? To znie ako výčitka. Je to len otázka. V poslednom čase mám práce vyše hlavy. Aj tak. Chcem ťa mať pri sebe. Potrebujem ťa, Alexander. Prepáč mi, ale mám ešte prácu. A ešte raz ďakujem. S radosťou. Počuješ Slávika? V Rómeovi a Júlii to bol Škovránok a nie Slávik. Nehovoril som o Shakespeareovi. Počuješ ho? Je to čarovné. Toto je samček. Odkiaľ to vieš? Poznám to podľa spevu. Na rozdiel od samičiek, samčeky ovládajú aj 200 rôznych nápevov. Len aby urobili dojem na samičku? Ako v skutočnom živote. Koľko ich poznáš ty? Iba jeden. Ľúbim ťa. Bolo to prekrásne. Áno. Bolo. Škoda, že to bolo naposledy. V ďalšej časti uvidíte. Zinscenoval si rozprávku. Pozajtra. Stojím pred dverami aj so špeditérmi. Teraz som na mizine. Staraj sa o horných 10 000 a o mladého Wellinghofa. Páčia sa ti šaty? Spoznávaš ich? Kde je? Láska znamená veriť, že sa človek nepopáli.